Vítam vás na prezentácii systému pre geodetov, architektov, nábytkových návrhárov alebo stavebné spoločnosti, súdnych znalcov, ktorí vyhotovujú súdno-znalecké posudky v oblasti stavebníctva alebo iných odborov. Tento systém je na cloude, to znamená, že je prístupný z mobilnej aplikácie, cez web rozhranie a je k dispozícii stále online. Máte k dispozícii viacero firemných aplikácií, viac než 55, ktoré reálne je možné využiť, či už je to CRM, automatická fakturácia, manažment projektov, správa vozového parku, web stránka, ktorá sa dá veľmi jednoducho editovať prostredníctvom tak jednoduchých metód, že nepotrebujete v podstate ani zásah alebo požiadavku na to, aby to robil programátor. Viete to veľmi jednoducho v editore spracovať tieto zmeny na web stránke. Web stránku a projekt, alebo tú ukážku máme v angličtine tým, že robíme projekty pre Slovensko, pre Česko a pre Britániu. Takže systém je plne v slovenčine. Aktuálne vypisujeme vlastne formulár na webe, ktorý sa nám automaticky pošle do systému po vyplnení, či to je napríklad záujemca o nejaký geodetický návrh, posudok a projekt. Takže tie vstupné formuláre si vieme nejakým spôsobom vždy meniť, ktoré vy reálne chcete mať na tom webe. Prípadne si viete postupne doplňovať. Tuto už vidíme aplikácie. No a konkrétne tento lead sa nám vlastne presunul priamo do rozhrania s kontaktnými údajmi. Máme ho v CRM, kde si vieme reportovať a zadať napríklad nejakú cenu, našu predpokladanú, dokedy by to malo byť, či to viem spraviť. Ak ten zákazník ma nekontaktuje po nejaký týždeň od odoslania mailu, tak sa mu vieme pripomenúť automaticky, systémovo. Vieme mu cez systém zavolať, poslať SMS-ku, pripomenúť sa. Takže tie CRM naozaj dopomáha zvýšiť tržby. Týmto automatickým pripomínaním sa zákazníkovi, alebo teda vy vidíte, v akom stave, alebo koľko tržieb môžete očakávať v daný mesiac. A vidíme tu aj priamo prehľad v hornej časti toho zákazníka, či nejaké kontaktné údaje, koľko projektov sme mu robili, čo sme vyfakturovali, a prípadne priamo komunikáciu s ním, čiže alebo nejaké schválenie, ten klient nám vie poslať, a prípadne nejaké ďalšie dokumentácie v PDF-ku, ktoré sa nám priradia potom k tej konkrétnej zákazke. Viem si s ním samozrejme naplánovať aj nejaké stretnutie, obhliadku, kedy mu príde notifikácia, že kedy prídeme na nejakú obhliadku alebo ohľadne nejakého stretnutia. Vieme mu priamo napísať aj mail zo systému a vie nám potvrdiť ten termín alebo si ho zmeniť. To už potom následne vidíme aj v tej komunikácii s klientom priamo v systéme. To znamená, že nemusím si to dohľadávať v mailoch. Ja tu informácie k tej zákazke reálne mám aj celú komunikáciu k tej zákazke priamo v systéme, kde vidím aj tú históriu v tzv. Tikete. A vidí to samozrejme aj zákazník. Zákazník má aj vlastne vlastný zákaznícky portál, kde sa môže nalogovať, kde vidí aktuálne projekty, ktoré pre neho robíte. A vidí tam faktúry, objednávky, môže platiť prípadne online. Aktuálne mu vytvárame cenovú ponuku. Cenovú ponuku takisto môžu vidieť v zákazníckom portáli, alebo mu to vieme poslať na mail, PDF-ku alebo cez portál. Tá cenová ponuka vždy je upravovaná cez šablóny, naozaj pekne graficky na mieru, kde je dodržaný design manuál vašej spoločnosti, logo, popisy a podobne. Takže vidím tu rozpočítané jednotlivé položky na hodiny, čo koľko reálne
budeme realizovať. Bol to, ako ste videli, template, to znamená, že môžem mať viacero templateov, takže nemusím to vždy ručne nahadzovať. Ten systém je automatizovaný, to znamená, že jedným klikom po dokončení zákazky sa mi automaticky vystaví faktúra, vystaví sa mi napríklad nejaké dokumenty, preberací protokol automaticky, kde mi to zákazník vie podpísať na tablete a viem mu tú zmluvu poslať mailom, nemusím to skenovať, vidím to pri tom zákazníkovi pri tej realizácii. Tak tomu vlastne posláme v PDF-ku tú cenovú ponuku a podľa rôzneho templateu, čiže do systému vidíme teda už tú odoslanú cenovú ponuku. No a takisto vieme potom upravovať veľmi jednoducho položky, navyšovať alebo dať jedným klikom zľavu. Teraz si pozrieme konkrétne ako tá cenová ponuka vyzerá, čiže zákazníkovi to prišlo na Gmail a toto je cenová ponuka v PDF-ku, ktorú graficky spravíme oveľa krajšie, čiže doplníme tam logo a nejaké všeobecné informácie. Teraz vlastne ten klient nám ide odpisovať, že teda súhlasí napríklad s cenovou ponukou alebo má ešte nejaké doplňujúce otázky k cenovej ponuke. Takže teraz keď odošle ten mail nejakými otázkami, my ho priamo vlastne v systéme vidíme. Tento mail. Teraz už sa nám zobrazil, čiže pridal sa ten mail, čo nám odpovedal zákazník, či už potvrdil zákazku, alebo mal nejaké doplňujúce otázky. Vidíme priamo k tikete, vidíme priamo k tej cenovej ponuke a vieme na to reagovať. Čiže sme samozrejme aj notifikovaní k tomu, že prišla nejaká reakcia. To znamená, že všetko mám konkrétne k jednotlivé problematike a všetky dáta v jednom prehľadnom systéme. Je na vás, čo si vyberiete, aké aplikácie budete používať. Je ich tam interných 55 z oblasti, či už hromadného e-mail marketingu, SMS marketingu, marketingových automatizácií, web stránka, účtovný systém, ktorý je kompatibilný napríklad s Pohodou, s MRPčkom a prakticky so všetkými účtovnými programmi a dokáže spracovať a je kompatibilný so všetkými bankami na Slovensku. To znamená, že ručne nemusíte priraďovať platby a ušetrí vám naozaj ten systém kopu času. Je samozrejme v systéme integrácia s ChatGPT, ktorá vám vie dopomôcť pri určitých projektoch. Aktuálne vidíme plánovanie, čiže viem si naplánovať napríklad, či už keď mám viacej zamestnancov, kto kedy pracuje, kto kedy na akom projekte má pracovať, alebo si ja viem naplánovať, kedy aký projekt mám robiť. Vidíte aj zákazník, kedy bude vlastne dokončený, kedy sa na tom bude pracovať. Viem tam mať viacero tých úkonov, čiže napríklad práca v teréne alebo dokončenie dokumentácie. Takže naozaj vidím, čo dokedy mám dokončiť, čo sa má odovzdať niekomu ďalšiemu. Ak mám nejaký projekt, ktorý ide 3 zamestnancom alebo na ktorom pracujú 3 zamestnanci, je veľmi dobré si ich týmto spôsobom manažovať a nemusíte si nič vymieňať. Žiadne podklady mailom, všetko je priamo v systéme, kde medzi sebou vidia aj internú komunikáciu zamestnanci, plánovanie dátumov, čo dokedy má byť spravené a vidia aj kto čo na tom projekte, teda na tej zákazke pre Geodeta už robil a spracoval a či je samozrejme v termíne na odovzdanie. Ak máme 10 ľudí, tak veľmi jednoducho si vieme naplánovať a vidíme aj koľko naši zamestnanci pracujú, koľko dokončili projektov, čo majú spraviť. Takže vieme si riadiť napríklad firmu zo zahraničia, kde krásne vidíme, čo sa robí, aké budú tržby, aké boli tržby, čo máme uhradené, čo máme neuhradené. A takú predikciu tržieb mať podľa tých prijatých zákaziek. Takže veľmi dobrý je aj napríklad aktuálny modul dokumenty, kde k jednotlivým
v jednotlivej zákazke si viem nahrať určité návody, postupy alebo tú dokumentáciu, ktorá sa mi zobrazí v projekte, vidia ju zamestnanci, vidí ju aj zákazník, cez zákaznícky portál. Takže nahrávame teraz mapy, prideľujeme si to teda do projektu, kde sa priamo zobrazia. Čiže vieme si tam nahrať či už fotky, PDF-ka alebo rôzne iné formáty dokumentov, s ktorými následne je jednoduché pracovať a vie pracovať celý tím tej jednotlivej zákazke. Pokiaľ vám nastupujú noví zamestnanci, odporúčame napríklad aj aplikáciu e-learning, kde sa zoznámia so spoločnosťou, s postupmi. Viete si svojich zamestnancov otestovať prostredníctvom tejto aplikácie. A množstvo iných aplikácií. Samozrejme potom aj vidíte, že čo je vyfakturované, čo nie je vyfakturované. Nestane sa vám, že nejaká zákazka nie je vyfakturovaná preto, lebo tú fakturáciu vám vieme nastaviť automaticky po dokončení projektu. Alebo ak je to nejak na zálohu a napríklad máte 50% vopred z ceny, tak automaticky po úhrade sa vytvorí už priamo projekt a vyžiadajú sa automaticky tieto požiadavky od klienta. Čiže tuto vidíme v CRM, že je uzatvorená zákazka, zaplatená, začína sa na nej pracovať. Podstata je automatizácia, čiže zistiť, ako vaša spoločnosť funguje, kedy sa má vytvoriť projekt, kto sa tam má priradiť, čo treba vyžiadať od klienta a prípadne dohodnúť, alebo nech on si naplánuje podľa nejakých časových slotov veci, kedy teda prídete na obliadku. Samozrejme, potom je možné aj taký časovač, čiže ak sú tam nejaké priebežné ceny a pracujete na tom viac, dá sa to odreportovať cez tzv. Timesheety, kde si viete stopovať a nahodiť hodiny, koľko to reálne trvalo, či to je totožné s cenovou ponukou, a kde ste deklarovali určitý počet hodín, či sa to nejakým spôsobom navyšuje. A teraz už vidíme generovanie faktúry z cenovej ponuky. To znamená, že napríklad ten náš biznis proces je taký, že najskôr spravíme zákazku a potom vlastne vystavíme faktúru, ktorú posielame priamo klientovi. Faktúra a účtovné dokumenty rešpektujú zákon o účtovníctve, to znamená, že je použiteľná v zmysle zákona o účtovníctve na Slovensku, vie byť aj v iných jazykoch. My vždycky dorábame tento modul tak, aby vyhovoval a bol kompatibilný s zákonom o účtovníctve. Takže a posiela sa to samozrejme klientovi. Je tam kompatibilita skoro so všetkými bankami, to znamená, že sa vie priradiť tá platba bez toho, aby ste museli ručne priraďovať tieto platby. A už klientovi prišla, môžeme sa pozrieť, ako vyzerá v Gmaile, ako si to pozrieť ako prílohu. Keby nám klient na to odpísal, tak takisto by v podstate táto reakcia bola priamo v tomto module. Ak by mal napríklad nejakú otázku alebo chcel by zmeniť fakturačné údaje, tú komunikáciu by sme uvideli priamo v aplikácii. Ak máte záujem o demo alebo prebranie problematiky, ako vám môže tento systém pomôcť v vašej práci, kontaktujte nás a pripravíme si demo. Ďakujem.